vidíš? Stihli sme to. A ja by som len chcel. Ja nie som taká ako tvoje ostatné priateľky. Poznám vaše meno. Koľko je hodín? Ste sa mohli pozrieť v bare, nie? Čo mám podľa teba robiť? Nič. Byli sme pri jednom púť. Kto? Ty zrazená, začetný! Tak to vidíš, otče, ako si nás vychoval. To ty si nás takto vychoval. Čo sa tu do mňa sereš? Čo sa kurva do mňa sereš?